Pred kamerou mám dvoch hlavných predstaviteľov stránky, webovej stránky RX Muscle, Davea Palamba a Chrisa Asira. Takže sa ich iba opýtam, sorry guys, I wasn't on RX Muscle yet. I'm a big fan, but I wasn't there yet, so now I have to ask you personally your thoughts about, first I'm going to start with 212. Are you happy with the results? Obviously, Sami was disappointed. I was not disappointed. I thought that the right people won. Rami El Espaye was incredible. I think if he would have lost, it would have been a travesty. There was no one even close to him, and I thought that Jose Raymond blew away the field too. It was close between him and Sami, but I thought he convincingly had the win there. Your thoughts? You got the same thoughts? Just yeah, no, I agree 100%. Yeah, I think it was fair. Why, you don't think it was fair? Nah, I think it was fair. I'm a Victor fan, you know. I just, okay. I'll be honest to you guys. I just can't believe that the guy. Pred malou chvíľou sme dorozprávali s hlavným predstaviteľom a majiteľom stránky RX Muscle, ktorá je vlastne konkurenčná stránka Muscle Developmentu. Je to vlastne jedna z najaktívnejších stránok. No a vlastne pre stránku úzko spolupracujú spolu vlastne Chris Asido a Dave Palombo, takže obou sme sa opýtali samozrejme na názor na výsledky. Zaujímalo nás teda v prvom rade, či si obaja mysleli, že rozhodnutie bolo férové a či si myslia, že proste tie umiestnenia boli podľa ich očakávaní, podľa ich predstav, tak obaja mi potvrdili, že osobne si myslia, že určite áno, jednoducho Jose bol zaslúžene vlastne, mohlo to tam kľudne byť aj otočené, ale jednoducho myslím si, že rozhodnutie bolo zaslúžené, Rami vyhral zaslúženie, je to, jak sa hovorí, obrovská ďalšia vec, ktorá prichádza vlastne na trh s kulturistikou, je to neočakávateľné niečo, ten Rami, takže obidvaja vraveli, že výsledky vlastne boli spokojní s výsledkami. Pýtali sme sa ich na, samozrejme, na Viktora a na jeho druhé miesto, tak vlastne Dave spomenul, nezabudol doplniť to, že Chris Asido kedysi pripravoval Viktora, vlastne Chris Asido s ním kedysi pracoval, hovoril, že to už není ten Viktor, ktorý to býval, jednoducho Viktor stratil obrovskú veľkosť, jednoducho Viktor prišiel v dobrej forme, ale čo Viktorovi chýbalo, tak to bola tá veľkosť, keďže je jedno, či by to bol Viktor, keby to bol ktokoľvek sa postaví vedľa Ramiho, tak vyzerá malý. Jednoducho tam ktokoľvek by sa strácal vedľa Ramim, ten Rami je obrovský. No a vlastne bavili sme sa o tom, či by mal vlastne Viktor vypustiť, alebo čo by mal Viktor vlastne robiť. Zaujímalo nás podľa ich názoru teda, že či Viktor potrebuje vlastne, čo potrebuje spraviť, aby sa kvalifikoval na tú Olympiu a či má pre ňoho vôbec významy z toho roku na Olympiu, ak by aj znova pokračoval ďalšou súťažou. Chris hovoril, že rozhodnutie je len na Viktorovi. Či Viktor bude pokračovať ďalej, skúsi inú súťaž, skúsi si vybojovať kvalifikáciu a vlastne dostane sa na tú Olympiu, alebo sa vlastne už toho roku jednoducho začne pripravovať a sústrediť na to, aby vlastne nabral naspäť ten objem, ktorý stratil. Viktor, rozhodnutie podľa Chrisa Asita je len na Viktorovi. Je na Viktorovi, či sa rozhodne pokračovať ďalej a získať tú kvalifikáciu, alebo jednoducho, čo bude robiť. No a Viktor vlastne, a Chris Asito prirovnal vlastne Viktora takisto k Jayovi, že obaja už teda nie sú najmladší, keďže moja otázka smerovala aj na Jaya Cutlera. Vlastne bavili sme sa o Jayovi. No a Chris Asito spomenul ďalšiu vec, že vlastne Rami ho prirovnal vlastne k nastupujúcemu bielej generácii vlastne kulturistu, ktorý by mohol očariť na podiach, keďže z minulosti vieme, že sa tá rasa strieda, že raz to bol, dajme tomu, Arnold, potom to bol Serge Oliva, začalo to vlastne Larry Scottom, potom to bol jednoducho Dickinson, potom to bol Arnold, potom to bol Oliva, potom to bol Lee Haney, potom to bol Dorian, proste menilo sa to bielý, čierny kulturista, on hovorí po Philovi, alebo respektíve, ak to bude Kai, ďalší bielý kulturista, ktorý by mal vlastne ovládnuť Olympiu, tak by to mal byť Rami. S tým, že ja mu hovorím, ja si nemyslím, že ty môžeš prirovnať Ramiho k Jayovi, pretože Jay má vlasy a Rami nemá. A on hovoril, a ty si myslíš, že to sú Jayovi vlasy, veď to je parochňa, sa pozri poriadne. Takže sme sa trošku zasmiali, že si urobil Jaya srandu. My to hneď na to materiál pošleme samozrejme Jayovi, aby videla, koho Chris ohovára. Zatiaľ sme sa bavili, Palomba nás zaujímalo, Palombo, čo si myslí o návrat Jaya, že vlastne okolo Jaya sa strašne na toho rozpráva, že ide poraziť Phila a Kaja. Palombo hovorí, že Jay nemá žiadnu šancu. Jay jednoducho, podľa jeho názoru, je teraz v momente na vrchole, nemal by si ísť už robiť hanbu. Jednoducho, Jay nemá na to, aby proste zostrelil Phila. Jednoducho, proste má pocit, že Jay by skončil ešte horšie ako to druhé miesto, pretože Jay najhoršie za posledných 10 rokov skončil na druhom mieste. A osobne si nemyslí, že je to dobré rozhodnutie z Jaya, aby štartoval na tohto ročnú Olympii, pretože Jay nemá šancu. Jednoducho nevidia v tom dôvod, prečo by to mal robiť. Samozrejme, otázka padla na Cedrica Milana, keďže vieme všetci, že asi to pripravoval Milana.
ktorý sa mu už ale od Brazílie neozval, od Arnold, kde vlastne bol diskvalifikovaný, sa mu už neozval a robil si prípravu sám. Vlastne takisto, ako to potvrdili mnohí iní, či už to bol Sean Ray, či už to bol ktokoľvek iný, všetci nám potvrdili tú istú tézu. Jednoducho, Cedric je, ako sa vraví, v úvodzovkách prepracovaný. Má toho hodne, hodne súťaží, diety, cestovanie, proste to všetko. To sa odzrkadlilo na forme a z toho vlastne Palomba som sa pýtal, ako by si sa skúsa vžiť do jeho situácie. Čo myslíš, ako sa teraz bude Cedric cítiť, že vlastne minulý rok vyhral New York Pro a toho roku sa nedostal ani do, možno ani do desiny. A Palompo zažartoval, že Cedric príde domov a odpraskne sa, si strelí guľku do palice. Takže sa zažartovali, takže chalani bolo vidno, že majú kopec humoru vo vreckách, takže oni sa s nami vážne nebavili, oni stále s nami srandujú, čo je super, lebo všetci ostatní sú vážni. Takže vlastne sme im poďakovali za interview a jak som spomínal, obidvaja boli rozčarovaní, boli vlastne obrovsky prekvapení z toho Ramiho. No a tiež nepochybujú o tom, že Rami bude len vysoko sa umiestňovať na tej Olympii. Takže to bolo všetko.